Slovenský čuvač je naše národné plemeno, navyše sa nám všetkým ako si automaticky spája so stádami oviec. Aj preto sme opäť vyhoveli diváckej požiadavke a pripravili o ňom reportáž. Horislav Haratík z Martina sa venuje chovu slovenského čuvača už od detstva a jeho skúsenosti s týmto psím plemenom sú skutočne obdivuhodné. Našu diváčku Luciu Zelenú zo Spišského Hrhova zaujímalo, kedy by sa mal začínajúci chovateľ rozhodnúť kúpiť šteniatá a na čo by si mal pri kúpe dávať pozor. Odborník odporúča osloviť výlučne chovné stanice. Malo by to byť po dovršení 8. týždňa, lebo vtedy sú tie štence už odučené od materského mlieka, sú socializované, to jest vedia, kde sa majú vyšpiniť, dokážu chodiť na vodítku a dokážu sa odlúčiť od tej matky. Mali by byť od chovateľa, ktorý je osvedčený, ktorý má chovnú stanicu, pretože vtedy je zaručená jednak povaha, jednak vzrast a vôbec celý vývoj toho šteniaťa. A tí chovatelia, ktorí ich chovajú, tak vlastne zaručujú aj to, že bude zaštepené, očervené a bude mať všetky tie veci, ktoré to štenia má mať. Vtedy vlastne to šteniatko môže byť odovzdané a dokáže sa prispôsobiť tomu novému majiteľovi a novému prostrediu. Šteniatá vyžadujú po odstavení od matky primeranú, nie však vyslovene precíznu starostlivosť. Dbať treba predovšetkým na prostredie, v ktorom sa pohybujú, a pravidelné krmenie. Čuvač je pes, ktorý je určený na vonku, k rodinným domom, ku salašom alebo ku hospodárstvam na farmy a nie je určený na to, aby zavracal ovce, je určený na stráženie týchto priestorov, ktoré má zverené a areálov, ktoré má zverené. Čiže nemusíme sa nejako obávať, že keď by sme toho malého čuvača nechali vonku, vonkajšom prostredí, že by nám prechladol alebo niečo takého. Je dôležité, aby mal miesto, na ktorom bude mať ten svoj azyl. Najlepšie by to bolo, keby bol hneď vo voliére, ktorá by mohla mať minimálne rozmery 3x6 metrov, kde by bola nejaká buď to búda alebo prekrytý prístrešok so závetrím, aby tam nebol prievan, aby tam bolo sucho a aby tam ten čuvač v tom suchu si mohol oddychnúť. Po okotení, keď sa teda štence narodia, tak sú krmené materským mliekom, pridá ich tá matka. V druhom týždni tieto štence berieme na očervenie, kde sú zvážené, prezreté veterinárom, kde zistí, že majú nejaké buď to chyby, alebo že sú v poriadku. Ak majú v tých 2 týždňoch okolo toho kila, tak sú dobre živené. Ak sú problémy, že by tá sučka mala menej mlieka a bolo by vidno, že tie štence sú podvyživené, tak sa prikrmujú buď to od veterinára sušeným mliekom, ktoré sa rozpúšťa, alebo potom kozím mliekom, alebo riedeným krávským mliekom. Ak nie je problém, tak v podstate do 4. týždňa tie štence pijú len materinské mlieko od feny. Po 4. týždni ich 3-krát denne začíname prikrmovať menšími zo začiatku dávkami klasického mlieka z obchodu prihriatého na teplotu 38 stupňov. Neskôr postupne pribúda tuhá potrava. Dospelosť dosiahne čuvač po dovršení 2. roka a vtedy ho začíname krmiť iba raz denne granulami v dávkach podľa jeho záujmu. 20 kg vrece granul by mu malo vydržať 15 až 20 dní. Pri tom krmení takisto je dôležité, aby mal stále dostatok vody, aby tam mal stále misku s vodou. Postupne potom môžeme toto krmenie prekladať nielen, že by to boli čisté granule, ale raz za 2 týždne môžeme zmiešať nejaké 2-3 natvrdo uvarené vajíčka, tvaroh a to zmiešať s granulami. Ak máme nejakú výdatnú stravu, čo sa týka zvyškov z kuchyne, nedoporučujem však, aby to bol nejaký sušený chleba
aby to boli zemiaky, lebo zemiaky nedokáže čúvať stráviť, ale také ako je ryža, ako sú nejaké kosti. Kosti môžu byť aj tvrdé, nemali by to byť dlhé kuracie kosti, ktoré by sa mohli zapichnúť. Ešte tu chcem povedať, že kosti môžeme dávať psovi až po dovršení 1. roku života. Ak má slovenský čuvač k dispozícii veľký pozemok, väčšinou si zaobstará pohyb sám. Ak nie, vyžaduje dlhšie prechádzky. Majitelia týchto krásnych zvierat svorne tvrdia, že ako strážca majetku prejavuje neohrozenosť až ostrosť, no v rodine vystupuje ako hravý a prítulný spoločník.